Mnohí novomeščania si všimli autobusy Dukly Trenčín parkujúce pred našim zimným štadiónom. Mesto, Nové Mesto nad Váhom sa rozhodlo svoj zimný štadión poskytnúť hokejovému klubu Dukla Trenčín z dôvodov toho, že v Dukle Trenčín prebieha veľká rekonštrukcia. Tréningy hokejového klubu Dukla Trenčín Ačka budú celý august. Do konca kalendárneho mesiaca budú ostatné vekové kategórie Dukly Trenčín. V Trenčíne prebieha rekonštrukcia zimného štadiónu, teda určitej časti, streši, ozvučenie, osvetlenie a niektorých teda ďalších segmentov. Čiže do Vianoc určite v Trenčíne sa nebude rád trénovať to stavenisko. V prvom rade chcem poďakovať primátorovi alebo vedeniu Nového Mesta, že nás prichylili ako Duklu Trenčín, nie len teda seniorské mužstvo, ale aj mládežníkov, tak aby sme tu mohli fungovať. Dukla bude v Novom Meste nad Váhom fungovať parciálne a tréningového procesu sa zúčastnia viaceré kategórie na dennej báze. Máme tu vytvorené zázemie, našťastie nám čas zázemia zostalo aj v Trenčíne, ale tréningový proces, zistili sme, že aj vedľa arény je aj to ihrisko také, takže aj to budeme využívať na suchú prípravu, takže tu sa zápasy nedajú hrať ani tá kapacita toho štadiónu, ale na tréningový proces slušné podmienky na to, aby sme tu mohli v priebehu toho augusta trénovať, veľmi slušné podmienky by som povedal. To, že je zimný štadión otvorený pre Duklu Trenčín, hrá dokrát i novomešťanom. Samozrejme, mestský hokejový štadión bude k dispozícii aj bežným občanom. Voľné termíny ľadovej plochy sú zverejnené na našej webovej stránke. A chalani z Trenčína už naplno využívajú tréningové prostredie na budúce víťazstvá. Radovan Masár, Televízia Pohoda.